dnes ma zaujala tá problematika pohlaví. To znamená, oficiálne už nebudem mať dve pohlavia, ale sú navrhy, aby sme ich mali 10 a viac. Je to veľmi zaujímavé, hlavne z toho pohľadu, že niekto si môže povedať, že sa cíti byť nejakým kameňom, alebo sa cíti byť nejakým psom, a my to musíme akceptovať. V poriadku, ale malo by byť za tým povedané aj to B. Cítiš sa byť ako pes? OK, odovzdaj občiansky preukaz a chod do útulku. Cítiš sa byť kameň? Tak ťa použijeme do základov, ak je to možné, no. Nejakej budove. Je to scestné podľa môjho názoru, že niekto sa môže cítiť, čo chce, demokraticky, ale zostávajú mu všetky občianske práva a ľudské práva zároveň. To nesedí. Počul som taký vtip. Kto je muž, ten vyhľadáva urológa. Kto je žena, tá vyhľadáva gynekológa. A kto je iného pohlavia, ten by mal vyhľadať psychiatra.